mám žiť? Zostaň doma. Chcete vedieť, ako sa rodí pravý americký sen? Povedal si, že môžem byť čímkoľvek chcem. Prišla, aby uspela. Začínaš v piatok. Pretože jej hlas... Som divoká kočka. ...dokáže otvoriť všetky srdcia. Cesta k sláve a naplneniu svojich snov... Je mi jedno, čo to bude stáť a na koľkých baroch budeš musieť tancovať. ...je však dláždená... Nesmieš späť domov a vôbec ťa do domu nepustím. ...barovým pultom. Vzrušujúce. Nespratné. Zmyselné. Divoké kočky. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.